vážený pán prodekán Materiálovo-technologickej fakulty, profesor inžinier Jozef Sáblík, kandidát vied, vaši poradníci, docent inžinier Peter Schreiber, kandidát vied, docent inžinier, dovolujem si privítať vás na dnešnom akademickom obrade promócia absolventov inžinierského štúdia, ktorí s úspechom zložili štátnu skúšku na Materiálovo-technologickej fakulte Slovenskej technickej univerzity so sídlom v Trnave. Licenciie mám tu česť odovzdať vám diplomy Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, potvrdzujúce ukončenie. Inžinier Vladimír inžinierka Janka Kukárová, inžinier Tomáš Podkárník,